30. a 31. augusta sa v Bratislave konala medzinárodná konferencia s cieľom podporiť objektívne informovanie o odídencoch z Ukrajiny. Základným cieľom bolo zvrátiť zhoršovanie vzťahu verejnosti voči ukrajinským odídencom, často na základe skreslených alebo neúplných informácií. Ide o to, že vlastne so susedmi máme vždycky mať dobré vzťahy, čiže ja si myslím, že ten aspekt toho, že kde sa Slovensko nachádza, je jeden z tých aspektov. Druhý aspekt samozrejme je proste taký, že blízkosť kultúry, blízkosť reči. Presne tak. Podujatie podporili Memo 98, UNESCO a Japonsko prostredníctvom svojho diplomatického zastúpenia na Slovensku. Na konferencii vystúpili aj predstavitelia úradu Vysokého komisára OSN pre utečencov a odborníci na migráciu z Nemecka a Kanady. Mediálnym partnerom bol tiež spolok lokálnych a mestských televízií Lotos. Sme veľmi radi, že organizácia Lotos reaguje, pretože mne sa zdá, že práve lokálne médiá v tomto môžu zohrať kľúčovú úlohu. Ja som veľmi rád, že sme nadviazali spoluprácu s Memo 98 ohľadom aj iných projektov, ako je táto konferencia okolo ukrajinských migrantov. Určite budeme viac spolupracovať aj na školení našich redaktorov a kameramanov, novinárov, ktorí sa tejto téme venujú, aby naozaj objektívne, pravdivo a hlavne profesionálne o tejto téme informovali. Prvý zámer toho projektu je vlastne umožniť samotným Ukrajincom, aby dokázali o sebe prerozprávať často veľmi úspešné príbehy, zároveň často veľmi ťažké príbehy toho, ako museli proste utekať z toho svojho prostredia. Keďže vieme, že veľká časť práve ukrajinských utečencov sa nachádza či už na východe, alebo proste v konkrétnych regiónoch. Čiže tá lokálna televízia v tomto naozaj môže zohrať kľúčovú úlohu v tom, že prinesie tie konkrétne príbehy ľuďom o ľuďoch. Čiže toto je vlastne asi to základné, čo od toho chceme. Prečo si myslíte, že práve takéto podujatie je kľúčom k tomu, aby tá informovanosť bola objektívnejšia? A keď sa pozrieme aj do histórie Slovenska, tak štvrtina Slovenska odišla niekedy začiatkom 20. storočia do zahraničia tiež za lepším životom a nikto sa nad tým nepozastavoval, takže si myslím, že tá skúsenosť aj historická u nás je len nezabudnutá. Potrebujeme aj, povedal by som, väčšiu diverzifikovanosť názorov v zmysle nie toho, že musím ťa nenávidieť, ale skúsiť a pochopiť, o čom mi hovoríš. Japanese Prime Minister visited Ukraine last March of this year. Japan is together with Ukraine people. And Japan has decided to accept this program to assist Ukrainian refugees in Slovakia through media. Ukrajinci sú sila. Veľká sila, obrovská. Oni majú vnútornú tú silu. Oni chcú sa socializovať, oni chcú pracovať, oni chcú pomôcť tej krajine, do ktorej prišli. Oni vedia dať spätočnú väzbu tým Slovákom a tým organizáciám. Ja viem o tom, lebo som tiež pôvodne Ukrajinka a Ukrajinci odovzdajú všetko, čo majú za tú pomoc. Z medzinárodnej konferencie o mediálnej podpore odídencov z Ukrajiny Vlado Seman.